Čaute, tu Viktor z kapely Fakult alebo hudobnej školy LFO, kde ma poznáte ako DJ-a, respektíve dneska gitaristu VKTRD. Poďme sa pozrieť, čo tu máme. Špeciálna zostavička dneska. A otázka je, môže aj DJ použiť gitarové pedále? Ja si myslím, že môže. V akom rozsahu, to si dneska ukážeme, ale teda za mňa jednoznačne toto sú 3 gitarové pedále, ktoré sú vyslovené na gitaru. Máme tu teda značku Maestro a ich Titan Boost, Orbit Phaser a Arcas Comp a Sustain v jednom. Čiže vlastne 3 pedále, ktoré sú fakt určené na gitaru. A ja som dneska dostal za úlohu taký experiment, skúsiť ich použiť aj na niečo iné, čiže nejaký elektronický beatik, sample a podobne. Poďme sa na to pozrieť, ako to dopadlo. Je to taký lo-fi vibe za mňa určite. Nie všetko sa úplne hodí k tomu beatiku, takže ten Titan Boost som nezapojil, lebo on má špeciálny tone knop, ktorý vlastne dodáva nejakú špeciálnu charizmu a saturáciu tej linke. Čiže pre gitaristov niečo žiaduce. Dosť ma akože zaujímalo ten level boost, ako to zapojí, ale keď sme to zapojili, tak nám naozaj pískal beat, takže ten som teraz nepoužil. Použil som namiesto toho ten phaser, ktorý som používal dosť, ako ste mohli vidieť. Ten bol za mňa super na nejaké efekty. Dokonca phaser sa používa aj v DJ-ských konzolách alebo mixpultoch, takže pre mňa celkom známa vec. A keďže ten sample som mal taký splatne samplovaný, tak si myslím, že sa ten phaser k tomu hodil. No a za tým som mal ten kompresor, ktorý som vlastne chcel mať akože keby na konci chainu, aby som nejak celé to dvihol a zhutnil. Ale zároveň ten kompresor má na sebe aj high pass, aj low pass filter, tak akože trošku to možno uberalo tomu basu, ale my sme ho tu počuli na tých monitoroch a zase celkom to tak zaujímavo lepilo ten lo-fi zvuk dokopy a znelo ako z nejakej starej pásky, kde predsa len niektoré frekvencie sú odrezané. Ja som ho mal nastavený aj na lo-fi, aj na low pass, aj na high pass. Sa mi to celkom páčilo aj v tom low, aj v tom high. A zároveň si tu môžete nastavovať attack a sustain a level ešte. Na tom phaseri tam je klasika, je tam teda šírka, vid, ako je veľký ten phaser a potom je tu samozrejme feedback a rate. Ten rate je ten najstradovnejší gombík celého tohoto. Všetky tie 3 pedále a všetky tie pedále od Maestra majú true bypass, to znamená, že akože keď je to vypnuté, ten pedál, že nesvietí, tak vlastne je absolútne neskreslený ten signál, čo som tu aj skúšal niekedy simulovať, keď som vlastne vypol tie efekty naraz alebo ich nehal zapnuté, aby tu bolo počuť rozdiel. A ja si myslím, že ten rozdiel je počuť, naozaj ten signál je čistý, dokonca sme to testovali aj na sluchatkách, ako to znelo a porovnávali sme to a naozaj to bolo čisté, tá linka.
A zároveň to skreslenie je tu zase silné a už duplom je to silné pri takomto plnom tracku, aký som hral ja, že sú tam bicie, basy, perkusie, sample, nejaké vokáliky a synťačiky, takže tam to trošku bolo veľké to skreslenie, ale zase keď robíte nejaké lo-fi beats ako ja, tak sa myslím, že to celkom hodí a hlavne toto nebolo, že štúdiový track, toto je proste live jamka, ktorú si jamujem buď s kamošmi, niekto do mňa skrečuje, alebo proste si jamujeme a battlujeme takto s beatmi a na to si myslím, že to je fajn. Veľa mojich kamarátov a známych aj hráva z mašiniek ako nejaké performance sety a tam práve používajú efekty a tam si to viem predstaviť tiež tieto efekty. Ale inak za mňa sú 100% skôr na gitaru myslené, preto som aj ten jeden nezapojil a preto som použil len tie dva. No dosť ma to bavilo, aj tak si myslím, že sa to oplatí. Cenovkou sú pod 200 € a myslím si, že sa oplatí mať takýto jeden pekný čejník z nich. Build quality úplne parádna, celníkov. Dokonca to má v sebe aj baterku, alebo to môžete mať zapojené ako mi na kabely priamo na zdroji. Čiže akože za mňa do štúdia určite efekty patria a ja by som si ich tam zobral, aj keď som není gitarista a na gitare neviem zahrať ani tón. Tak možno nám dá vedieť aj na budúce, čo si uplatním v štúdiu, nejaký efekt alebo nejakú inú srandu, citaru alebo čokoľvek a skúsime s tým niečo vymysleť. Čau na budúce.